Považanci tentoraz úspešní neboli. V predposlednom zápase totiž nestačili na súpera z podvrchu Urpín. Zverenci Dušana Kramlíka si uplynulú sobotu odbili 9. kolo časti o zotrvanie v súťaži, v ktorom vycestovali na pôdu 4. kádra v tabulke a do Banskej Bystrice. Nejde o nič, ale tak vždy treba ísť do zápasu, že ho chceme vyhrať. Samozrejme, je to stále druhá liga. Myslím si, že to bol taký typický medzišestnáctkový zápas. Ani domáci, ani hostia sa totiž do veľkých šancí nedostávali. Výnimkou však bola 34. minúta, keď sa po centri z kraja do breaku dostala Banská Bystrica. No a nepokrytý v našej šestnáctke zostal Matej Starší, ktorý pohodlne zvýšil na 1-0. Potom už druhý polčas sa viac menej len dohrával. Nemali sme tam, hovorím. V tom prvom počase sme ešte mali nejaké náznaky šanci, ale v druhom už to bolo. Už sme nemali skoro nič. Po zmene strán teda znovu uradovali domáci, a to po 65 minútach duelu, kedy sa zopakoval scenár z prvého dejstva, no exekútorom bol Vladimír Fuják, ktorý stanovil koncový stav 2-0, no a Považancov čaká ešte posledné 10. kolo súťaže, v ktorom sa postavia Slovanu Bratislava. Ja verím tomu, že fanúšikovia si nájdu cestu na štadión a že sa s nimi rozlúčime víťazstvom a hlavne dobrou hrou, že ich potešíme gólmi samozrejme a uvidíme po zápase, čo sa bude diať, ako sa to celé v tej druhej lige vlastne vyvinie a kam nás zaradia, kam nás nezaradia, to už potom bude otázka najbližších dní. Druhé miesto Považancov sa stále nezmenilo a posledné kolo dohrajú túto nedeľu, keď na domácej pôde privítajú zálohu Slovana o 17. hodine. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.